číslo 95, do tretice ešte raz Uniden z Bratislava, Matej Štec, Alena Popová. Ani tých netreba veľmi predstavovať slovenskému publiku tanečnému. Uradujúci dvojnásobný majstri v štandarde, 4-krát majstri v kombinácii 10 tancov, čerstvý štvrťfinalisti majstrovstiev sveta v dospelej kategórii a tak ďalej a tak ďalej. V súčasnosti najúspešnejší dospelý pár v reprezentácii Slovenskej republiky v tanečnom športe. Pár spolu tancuje 6. rok, partnerka je rodáčka z podmoskovského Stupina, partner pochádza z Bardejova. Opäť odhodený preklon. Veľmi čistý, elegantný technický prejav. To boli